Takže vítajte u tutoriálu, jak vlastne urobiť neviditeľnú zložku. Prvé, čo budete musieť urobiť, je urobiť si novú zložku. Takže klikneme na vašu obrazovku pravým tlačítkom na vašej myši, klikneme na nový, no neklikneme myš, tak to dáme na nový a dáme zložku. Tu ešte nejak nepozvete, ale čo urobíme, klikneme na ne pravým zase a dáme vlastnosti. Tu dáme zmena obecná, dáme účastník. Alebo, jak to bolo, počkajte, zabezpečení, OK, mám to tu a poďte na prispôsobenie, alebo prispôsobiť. Ja mám vlastne Windows v češtine, tak sorry. A tu nadáme zmeniť ikonu. Tu pôjdeme takto. Tu by sme mali nájsť takéto prázdne poličko. A dáme OK. A použiť. Takže teraz máme tu takúto novú zložku, ale vidíte, že tu máme takéto písmo. A pôjdeme do ľavého dolného rohu a klikneme na tlačítko Start a tu dáme do vyhľadávania char map a dáte Enter. Tu pôjdeme trošku dolu. Zase si nájdete nejaké prázdne plčko. Iba ja teraz tu máme prázdne počka, no. A dáte vybrať a tu sa neukáže, ale takto prejdeš potom a klikneme na to. A dáme Ctrl+C a takže kopírovať. No, proste kopírovať. Teraz klikneme zase na to a dáme premenovať. Tu na to dáme Ctrl+V a Enter. Vidíte, že máme neviditeľnú zložku. Ale bohužiaľ, keď prejdeme takto, tak sa nám to označí. Ale keď sa takto nejak zomia, tak to nevidíme. A keď to otvorím, tak máme tú zložku. Takže komu sa video ľúbilo, alebo som mu pomohol, tak nech dá like, alebo odber. A ja sa s vami lúčim. Čaute.